Z akého dôvodu niekto nechce nosiť kožuch? Je mu v ňom teplo. Koho to zaujíma, Prasťo? Prasťo. Ja viem, že si tak strašne veríš, že zdvihneš tie činky. Ale tu rozpráva ten, komu to skôr zasvieti. V tomto prípade to bola tá malá vrtka na druhej strane. Katka. Áno. Je mu teplo, je mu horúco. Ďakujeme za tým, Prasťo. Je toto v našej tabuľke? Je to tam. A teraz si môžeš dať ten svoj leg presík. Svrbí ho telo z toho. Svrbí ho telo. Je tam tento moment svrbačka. Je to aj v tabuľke škriabe svrbí, ale ideme doprava, nech sa páči, Katka.